Vážení priatelia, ja by som sa chcel dnes vyjadriť na tému sociálnych podnikov na Slovensku. Obecný podnik v Čirči s názvom Solisko Čirč SRO RSP ako registrovaný sociálny podnik je na trhu už 7 rokov. Jeden z prvých, respektíve štvrtý sme boli na Slovensku. Takže chcem sa vyjadriť z praxe, ako to funguje v teréne. Politici niektorí sa vyjadrujú, že máme výhody pri DPH, kde máme 5% DPH a ostatní majú stavbári, lebo robíme v branži stavbarskej a ostatní majú 23% DPH. Pán Huliak sa vyjadril dosť jasne a viackrát, že 40% na Slovensku sa ukradne a zbytok niekde sa prerozdeli. Takže nehaďme všetky podniky do jedného koša a poďme pekne po poriadku. Solisko Čirč SRO RSP, kde 100% vlastníkom je obec. Obec Čirč je 100% vlastník obecnej firmy. To znamená, že sú tam jasné pravidlá, kde obec, respektíve sociálny podnik musí pre obec zo 100% urobiť 80%. To znamená, že 20% zbytok môže robiť pre iné obce alebo fyzické osoby. Takže šablóna je jasná. Nemôžeme preskočiť limit alebo podliesť pod 80%. Tým pádom by sme prichádzali o rôzne výhody, kde pri zákazkách, ako sa volá in-house, kde vlastne pre obec robí sociálny podnik, ktorý je zároveň 100% vlastníkom. Ten zisk, ktorý my niekedy dosť často, respektíve na konci roka si to všetko skalkulujeme a zisk sa má reinvestovať. To znamená, že kúpiť niečo alebo dať odmeny zamestnancom, ale hlavne kúpiť niečo. To znamená, že my sme kúpili rôzne stroje, takže ja budem ešte hovoriť možno v akej hodnote máme vybavenie na obecnej firme, takže napríklad sme išli pomôcť z jednej obci susednej do miestnej rómskej osady, kde už hrozilo, že nestihne starosta urobiť tú zákazku, tak sme išli, no a tým pádom bola toto dosť vysoká dotácia a sme vyšli na konci roka 81% ku 19%, takže to bolo veľmi tesné, ale starostovi sme pomohli, obci sme pomohli, miestnym občanom z minority sme pomohli, projekt sa zrealizoval, asfaltovačky, verejné osvetlenie, chodníky a tak ďalej, takže vlastne úkol splnen. Ďalej by som chcel povedať k tomu autoparku, že máme svoje vlastné bagre, auta nakladné s rukami, vysokozvyšný vozík, tzv. Bobík, taktiež máme válniky, teraz ideme kupovať ďalší válnik, nový válnik, máme dodávky a teraz sme kúpili autobus. Autobus je na leasing, takže majetok obecnej firmy je v hodnote 700 000 eur, kde vlastne získané peniaze boli reinvestované. To znamená, že boli investované do vybavenia a tie mašiny sú napomocné pre celú obec a nikdy už tie stroje Čirča nevezme. No a prax ukazuje aj to, že pokiaľ politici kydajú, tak my ako obec si dávame robiť audity každý rok. To znamená, že aj obecná firma má nezávislý audit a
vlastne tie audity vyjdú, chvála Bohu, všetky po 7 rokoch na jedničku, ako sa hovorí. V poslednej dobe strašne veľa kontrol, kde boli kontroly na mieste, kde išli získané peniaze položka po položke, takže vlastne pokyn zhora, aby sa tie podniky kontrolovali, takže po 5 kontrolách sa nenašla ani jedna nejaká pochybnosť, takže môžeme byť spokojní s našim tímom, vedením, ktoré máme na obecnej firme. Ako som hovoril, netreba hádzať všetky sociálne podniky do jednoho mecha, ako sa hovorí. Je ich na Slovensku okolo 600, 650, neviem. Z toho polovica vlastne sú 100% vlastníci obce a ďalšia polovica sú klasické SROčky, podnikatelia. To znamená, že keď má niekto z politikov alebo z ľudí pochybnosť o niektorých sociálnych podnikoch, takže treba konkretizovať a nehádzať do jedného koša. Takže taká je pravda a jednoducho my si robíme svoju robotu, ako bolo to na začiatku povedané, ako sa tvoril ten zákon o sociálnom podnikaní, takže my ideme v týchto koľajach. Ja som starostom už 16 rokov a chcem povedať, že jednoducho vidím niekedy, jak nebol sociálny podnik, chodili to rôzne firmy na rôzne zákazky a tak vy starostovia alebo primátori viete, že to je jedna z 1000 zákaziek, kde vlastne vyhrá firma a následne pracuje naviac. To poznáte, že proste pracuje naviac, stále sa niečo zistí, nezistí, či podložie alebo niekde niečo iné, statika a tak ďalej, takže je to tak. A sociálny podnik, kde je vlastníkom obec Čirč, nikdy počas 7 rokov nežiadala práce naviac a to urobila vo vlastnej réžii. Takže je to veľmi veľká výhoda. Niektorí starostovia mi hovoria, čo to je tebe, keď ti vlastná firma, vlastní ľudia, vlastní občania pomôžu aj pri obci, kde treba pomôcť pri rôznych udalostiach, či dažďoch, alebo povodniach, alebo snežení, alebo čokoľvek. Takže nie o čom. To ťažko hovoriť tak. Treba to vyskúšať a mať to vlastne usporiadané v hlave a fungovať. Ja celý život som podnikal a keby neprišli sociálne podniky, tak neviem, že či ešte by som bol starosta, lebo mňa podnikanie baví a chvála Bohu som za celý život nikdy neskrachoval. Takže aj tento podnik má dobre naštartované a funguje, ako sa povie, ako švajčiarske hodinky. Ďalej by som chcel povedať, že na tému tých politikov, lebo hovoria, že som hovoril na začiatku o tých výhodách, DPH a tak ďalej. Nech si niekto skúsi pracovať človekom, ktorý nebol v práci možno pred 10 rokmi alebo 15, aby sme ho vyťahli z úradu práce. Nech robí povedzme zdravotné znevýhodnenie cukrovkárom alebo človekom, ktorý nemá jednu ruku alebo nemá oko alebo je hluchonemý, alebo v praxi vlastne keď vidím povedzme cukrovkár si pichá inzulín, musí si sadnúť, musí oddychnúť, sú rôzne štádia. Máme rôznych ľudí na obci, na firme, kde majú tie diagnózy všelijaké, takže ten výkon by nikdy nepodal, lebo my fakturujeme nie hodiny, ale položky. Takže
To znamená, tie podporné body by vlastne sú na to, aby pomohli týmto ľuďom sa začleniť a aby mali vlastne stabilnú prácu, kde živia svoje rodiny. Vlastne chcem povedať to, že sociálny podnik nemôže brať živnostníkov, všetkých máme zamestnaných, to znamená, že platíme odvody, platíme sociálku, zdravotné, klasická pracovná zmluva, takže len na pracovnú zmluvu. V našom podniku vlastne máme polovičku, 50% zhruba ľudí z majority a cca polovičku z minority. Mali by ste vidieť v praxi, ako deti pozerajú na svojich rodičov, napríklad z minority, že ráno stáva do roboty a ja to už to vidím po tých rokoch, že vlastne ako funguje otec, tak potom vlastne dieťa sleduje aj svojho otca pri ránom stávaní, detsko stáva do školy a tak ďalej a tak ďalej. Takže jednoducho je to tak, rodič je vlastne vzor pre svoje dieťa. To, že my sme už v roku 2014 vysporiadali pozemky pod miestnou rómskou minoritnou osadou, respektíve časťou, ktorú voláme Čirčik alebo Vilšavec, Olšavec, kde bolo 152 spolupodielníkov. Viete si predstaviť prejsť osobne presvedčaním 152 ľudí? Tak odvtedy robil som to asi necelé 2 roky a na konci dňa sa mi to podarilo. Takže vlastne neboli to len ľudia bývajúci v Čirči, ale to boli ľudia, ktorí už bývajú v Košiciach, možno na Spíši, na Prešovskej strane, na Brdejovskej. Za každým osobne presvedčanie. Takže odvtedy, keď sme vysporiadali osadu, tak sa celé to zmenilo. Takže ďakujem občanom, ktorí darovali obci svoj podiel v časti Vilšavec, tak tým pádom odvtedy na základe VZNK všetci ľudia z majority alebo z minority platia na základe VZNK nájom za obecný pozemok. Ďalej by som chcel spomenúť, že obecná firma za 7 rokov postavila 38 bytov. 38 bytov. To znamená masa bytov, z toho 12 bytov v miestnej lokalite pre našu minoritu, ale postupne tých lepších sme stiahli alebo vybrali ku majorite, lebo my robíme aj s futbalom, kde sa zapájajú chlapci už od útleho veku, potom vlastne cez tú kultúru, muziku a rôzne iné cirkevné a spolupráci s základnou školou a ďalšími zložkami sa snažíme, aby sme spolu nažívali perfektne. Ďalej sociálny podnik za 7 rokov urobil 10 kilometrov cyklotrás v intraviláne obce a smerom na Čergovské pohorie Minčol 10 km. Ďalej sme postavili materskú školku, kde sme vlastne robili prístavbu, kde sme strojnásobili počet žiakov. Aj tak to nestačí, lebo chvála Bohu, v Čirči sa rodí veľa detí, tu mladí ľudia ostávajú, takže ďakujem veľmi pekne, naše mamičky rodia, ale nestíhame kapacitne školkou a školou. Ďalej sme urobili cesty, chodníky, kultúrny dom sme celý opravili znútra, to
potom všetky kancelárie v areáli, v budove obecného úradu, kde máme veľkú zasadačku, kde máme terénnu sociálnu prácu, kde máme sídlo obecnej firmy, kde máme sídlo folklórneho súboru Čirčanka, kde máme vlastne všetky tie základné veci v budove obecného úradu, takže vlastne na základe našich kapacít firmy obecnej sme všetko komplet zrekonštruovali, opravili, kde vlastne sme dostávali peniažky aj z eurofondov na rekuperáciu, na tepelné čerpadlá, takže sme úplne, že wow, ľudia, ktorí prišli a videli kultúrny dom z interiéru, tak boli milo prekvapení, ako to vyzerá. Všetko to robila obecná firma Čirč, Solisko Čirč, SRO, RSP. Žiadna subdodávka, takže áno, pri bytovkách si zavoláme subdodávku, kde nevieme urobiť nejakú rekuperáciu alebo tie tepelné čerpadlá, ako som spomínal. Takže, ale ostatné veci robíme na kľúčik, jak sa hovorí, tak jednoducho je to tak. Ďalej sme pre obec v obci, vlastne ako som spomínal, tých 80% musíme robiť pre obec. Sme urobili rôzne detské ihriska, multifunkčné ihrisko, telocvičňu sme komplet zrekonštruovali na nepoznanie. Rôzne altánky sme urobili, takže fontánu, vlastným spádom ide voda a strieka fontána, v zime pekne to namrza, takže perfektné veci, kanalizácia, kde máme svoj bager samozrejme, po obci sa robila vodovod, časti vodovodu, kde predtým už bolo urobené, takže veľká výhoda je, že sme vlastníkom obec vodovodnej sieti, vodojemu, kanalizačnej siete a čističky odpadových vod. Takže takto zhrniem, že sociálne podniky, ktoré vlastní obec, sú veľmi napomocné. Máte istotu, že to robia, lebo napríklad v našom podniku robia len občania obce Čirč. To znamená, keby, že niečo zlé urobia, alebo nejaká reklamačka a tak ďalej, tak si to vieme povedať na rovinu, aj v krčme pri pive, halo, tam nám zamáka, alebo čokoľvek iné, ale chvála Bohu, žiadne také veľké nejaké reklamácie neboli. Menšie drobnosti sa stávajú pri takých veľkých stavbách, takže je to samozrejme, ale všetko v rámci režii sociálneho podniku. Chcem na záver povedať politikom, aby nám dali pokoj, my si robíme svoju robotu a keď majú pochybnosti o nejakých podnikov, ktorí robia nejaké nekalé veci, tak nech si urobia kontrolu na základe nejakého podnetu a tým pádom nech ich pokarhajú alebo zrušia štatút sociálneho podniku, no ale my ostatní, ktorí hráme férovú hru, chceme takto ďalej fungovať, lebo títo ľudia už by sa nezamestnali. Je to tak, proste je to pravda. Na západe to funguje dlhé roky a vidíme, že nie sme všetci zdraví, ale ľudia majú rôzne zdravotné znevýhodnenia, tak na to sú sociálne podniky, aby pomáhali aj na úkor toho, že to niečo stojí, ale v konečnom dôsledku odvádzame tie dane, rodiny majú svojich otcov zamestnaných, dostávajú výplaty každý mesiac 10. dostane na účet výplatu a každý je spokojný. Ja ako konateľ som spokojný s nimi, niekedy si pokričíme, povadíme sa, aj oni sú spokojní, ale ten podnik není o tom, že vlastne robí tam, povedzme, z minority celý život. On keď bol na úrade práce 10 rokov, môže maximálne pracovať 2 roky.
A potom vidím, že sa zamestnávajú vo fabrikách v susednej obci v Orlove, kde robia so železom, potom idú alebo robia rôzne stavby po Slovensku, v Bratislave, na strednom Slovensku a už ako sa naučil pracovať v sociálnom podniku, tak už potom ťažko mu doma ležať, lebo vlastne ten príjem je základ a už je naučený dostávať tie peniažky každý mesiac. Takže prax je taká a ja by som sa chcel poďakovať všetkým, ktorí držia s nami. Majte sa pekne, dovi.